Tak toto je čistiareň odpadových vôd značky VHTech model VH6. V tomto videu vám ukážem, ako si nastaviť čističku odpadových vôd, tak aby dobre pracovala. Ak sa znovu rozhodnete nastaviť túto čističku, odporúčam pozatvárať všetky ventily jeden po druhom. Pri tomto úkone nemusíte zastavovať čerpadlo. Následne odporúčam potvárať postupne každý ventil samostatne a tak zistíte, či žiaden z otvorov nie je upchatý. Takže jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, no a posledný ventil. Takže teraz nasleduje samotné nastavenie čističky. Prvý ventil si potvoríme tak, aby v druhej komore nastalo také malé vrenie. Približne takto. Následne otvárame druhý ventil. Ten nám zabezpečuje vrenie hneď v prvej komore, ktoré zabezpečuje rozbitie kalu, ktoré prichádza do samotnej čističky. Následne otvárame tretí ventil, ktorý nám zabezpečuje prečerpávanie do druhej sekcie. Približne takto. Po otvorení týchto troch ventilov nastane taká malá kaskáda do oxickej časti, ktorá sa pomaly vytvára. Teraz je už vytvorená. Takto by to malo vyzerať. Následne otvárame štvrtý ventil, tak aby bolo vidieť bublinkovanie v oxickej časti. Niektorí odporúčajú otvoriť tento ventil úplne doplna. Piatý ventil vynechávame a otvárame posledný ventil, ktorý nám robí malé bublenie v poslednej časti. Stačí úplne minimálne, toto sa odporúča hlavne v zimných mesiacoch, aby hladina vody v poslednej časti nezamrzala. Takto by mala vyzerať správne nastavená čistička.